Ahojte gitaristi, vítajte pri novom videu, v ktorom sa pozrieme na túto gitaru. Ide o značku Chord a model je G290 FAT alebo FAT2. Neviem presne ako sa to vyslovuje. Túto gitarku som si kúpil prednedávnom a musím povedať, že ide o jeden veľmi úžasný hudobný nástroj. Predtým ako však pôjdeme ďalej, by som chcel poprosiť, ak sa vám páčia naše videá, prosím vás, dajte odoberať. Pomáha nám to a motivuje nás to robiť ďalšie videá. Ďakujem veľmi pekne. Mal som viacero dôvodov, prečo som si vybral práve túto gitarku. V mojej kolekcii gitár chýbal taký ten Superstrat model. A rozmýšľal som už dlhšie nad nejakým Superstratom, ale určite som bol istý, že chcem gitaru, ktorá má dva humbuckere. Nechcel som ten single coil tuto v strede. Mne to zavadzia a ten snímač ja vôbec nevyužívam. A tiež som nechcel gitaru, ktorá má Floyd Rose, ale chcel som presne takúto gitaru, ktorá má tento typ toho tremola. Čiže ten, povedzme, že otvorený systém, nie je to ten uzavretý. A narazil som na túto gitaru a veľmi sa mi zapáčil, lebo v podstate obsahovala všetko to, čo som ja hľadal. Táto gitara nová stojí okolo 650 €. Ja som mal jedno obrovské šťastie, na Tomane to predávali ako B-stock za neuveriteľných 450 €. Táto gitara sa mi už veľmi páčila aj na fotkách, ale keď dorazila a vybral som ju z krabice, tak som bol veľmi prekvapený, aká je krásna táto gitara, hlavne tento Flamed Maple. Je to veľmi krásne spracované. Jedna z tých najunikátnejších vecí na tejto gitare je tento 5-polohový Super Switch, ktorý funguje následovne. Na pozícii 1 mi ide neck humbucker, na pozícii 2 mi rozhopne tieto single coil snímače a idú paralelne, že dostávam taký ten Stratocastrovský zvuk. Na pozícii 3 mi idú tieto dva humbuckere paralelne, čiže dostávam ten humbucker sound, ale trošku taký jemnejší. Na štvorke mám tento snímač rozhopnutý tiež paralelne, tie single coil snímače idú paralelne a na 5. pozícii mám tento bridge humbucker. Tým pádom tento prepínač vám ponúka extrémne veľa možností zvuku len z týchto dvoch snímačov. Ja veľmi cením, že tu nie je žiadny push-pull, nie je tu žiadny push-pull na tejto gitare. Ja nie som veľmi fanúšikom push-pull potenciometrov, lebo dosť sa kazia a vôbec to nie je potrebné. Takže poďme si pozrieť, že ako znie táto gitara vo všetkých polohách toho prepínača. Takže takto znie tá gitara a vidíte, že tento prepínač vám ponúka veľmi veľa možností, veľmi veľa zvuku. Takže poďme sa pozrieť na špecifikáciu tejto gitary. Tu ale musím vyťahnuť mobil, je tam toho viacero vecí, čo vám chcem povedať. Ten scale length, čiže tá dĺžka toho kruku je 25,5 palcov, čiže to je ten Stratocastrovský profil. Máme tu ergonomický V-neck profil. Máme tu, ako sa to nazýva, compound radius, čiže ten radius sa mení, tuto máme radius 12, čiže je to viac zaoblené a tuto ten krk je viac plochší, tuto je už potom radius 16. Máme tu medium jumbo prasce a čo sa týka ladiacej mechaniky, tak tu máme Chord ladiace mechaniky, to sú uzamknutelné. Hej. Máme tu Chord tremolo, Chord CFA3 tremolo a máme tu snímače Chord Voice Tone VTH 77 Pickup Set. Mimochodom tie snímače majú veľmi dobrý zvuk, mne sa veľmi páčia, ja si myslím, že sú dosť kvalitné a vôbec sa netreba meniť.
Tiež sa mi páči, že kryt na tých snímačok je taký matný a nie je taký lesklý. A pridáva to na tom takom vizuálnom efekte tej gitary. Čo ešte ale musím spomenúť je krk. Bol som veľmi prekvapený, ako pohodlný je ten krk a keď sa aj pozriete, tak ten krk nie je nahrubo lakovaný, ako keby tak obrúsený. Myslím, že je tam nejaká vrstva nejakého laku, ale len veľmi, veľmi jemne. Ešte som povedal, že toto tremolo funguje veľmi dobre, dá sa s nimi skudne aj, že takto dole, aj dá sa ťahať aj dozadu, čiže sa dajú aj tie struny trošku natiahnuť. Táto gitara je veľmi univerzálna, dá sa hrať na ňom od nejakého tvrdšieho roku po nejaké jemné clean veci. Vo mne to strašne vyvoláva taký ten fusion, ten jazz fusion, alebo funky fusion, ten pocit. A takto vznikla aj tá pesnička, ktorú ste počuli na začiatku, ktorá bola nahratá kompletne len s touto gitarou. Takže ide o veľmi, veľmi univerzálnu gitaru. Ak ju máte možnosť kúpiť, tak určite neváhajte. Ja si myslím, že budete veľmi spokojní, tak ako ja. Ja som veľmi rád, že vlastním túto gitaru. Je to fakt jeden veľmi úžasný nástroj. To je všetko, čo ja k tomu viem povedať. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. A prosím vás, ak sa vám páčilo, dajte like, dajte odoberať. Ak máte nejaké otázky alebo pripomienky, napíšte ich do komentárov. Ja som bol Andráš. Čaute.